Zdravím vás, milí priatelia. Dnes sa vám prihováram úplne výnimočne. Šokovala ma ráno správa, že zastavili, respektíve zrušili YouTubeový kanál môjmu kamarátovi Danimu. Ja viem, takýchto správ sme už zažili niekoľko. Tie obmedzenia, ktoré boli aj na iných sociálnych sieťach, ako je napríklad Facebook, čo sa stalo Ľubošovi Blahovi, tiež mnohým zatriasli. A čo s tým môžeme vlastne robiť? Keď zrušia kanál podpredsedovi parlamentu a vlastne nikto s tým nič nespraví, tak čo môže nejaký jednoduchý, malý človek, aj keď možno nie tak malý, ale malý v tom prenesenom význame slova. Nič. Naša vláda sa nás nezastane. Možno na to nemá páky. A keď nemá páky, tak ako sa dá proti tomu bojovať? Veľmi jednoducho, ja som to už niekoľkokrát spomínal vo svojich vyjadreniach, vo svojich livestreamoch. Vážení, je to o vás. Je to len o vás. Tak, ako každý deň volíte svojou vlastnou peňaženkou, tak môžete voliť aj tu. Veľakrát som vyzýval všetkých mojich sledovateľov, aby si spravili zadné vrátka, aby si spravili alternatívu tejto alternatíve. To sa mi celkom podarilo, že? Ale nie. Pozrite sa, ako to funguje. Na Facebooku konkrétne ja mám nejakých 34 000 sledovateľov, tam sa ani nejak extrémne neslážim. A na tom vekačku tam je, ja neviem, okolo 1000 a to nejde ďalej. Aj tie reakcie. Na Facebooku mám reakcie, ja neviem, 5000, na vekačku 130. Čím to je? Ten materiál je tam ten istý. No, len tých reakcií je málo. Inými slovami, aby som vám to, drahí Slováci, povedal, vinní ste vy, lebo ste hnili zdvihnúť zadok a v tomto konkrétnom význame je to len váš pomyselný zadok, lebo nemusíte vstať od klávesnice a ísť na inú sociálnu sieť. Ono je to veľmi dobré, tie siete sú veľmi sofistikovane prepracované, preto majú toľko sledovateľov na tých sieťach. A vy si neuvedomujete, že tie siete nevznikli pre nás, ale pre nich, že jediný benefit, ktorý z toho plynie do ich vrecka, tak potom sa nečudujte, že sa tu blokujú kanály. My všetci, či prispievateľia na Facebooku, na YouTube alebo na iných sociálnych sieťach, vlastne visíme na šnúrkach od gatí toho, ktorého providera. A ten si s nami môže robiť, čo chce. Sú dve možnosti. Jednu som už spomínal. Odísť z tej sociálnej siete. Len ako má tvorca digitálneho obsahu odísť zo sociálnej siete, keď ho nebudú nasledovať jeho sledovatelia. Automaticky je mŕtvy a s tým sa kalkuluje. To je fantasticky vymyslené. Lebo keď vás naučím na cukor, tak už vás neodučím od toho cukra. Ja netvrdím, že na tých sociálnych sieťach je všetko zlé. Aj ten kontakt, informácie sú dobré. Takisto aj nôž sa používa na rezanie chleba, slaniny a cibule. A nie len na to, aby zabíjal svojho protivníka. Takže nemôžeme to odsudzovať ako unblock. Ale zdá sa, že tomu musíme dať nejaký regulačný rámec. Ako je to možné, keď subjekty podnikajúce na našom území, na území nášho štátu, nepodliehajú zákonom tohto štátu? No ale to je potom chaos, vážený. Keď máme raz v ústave napísané, že cenzúra sa zakazuje, tak prečo si niekto, podotýkam, nevolený, môže robiť cenzúru s kým chce, ako chce? Tak potom, kto tu je vládcom štátov? Kto tu je vládcom sveta? No veľmi jednoducho, vládcovia sveta sú tí nevolení, tí neviditeľní. Nie politici. Všetci visíme na šnúrkach od gatí niekoho, koho ani nepoznáme. A ten nás posúva ako figurky. Takže buď nás štát, respektíve vláda a vládou určené autority zastanú
Aj to za tú cenu, že by mali zablokovať niektorú tú sociálnu sieť na území Slovenska, alebo, čo je jednoduchšie a čo môže spraviť každý z vás, a vyzýval som mnohokrát, odísť z tej sociálnej siete a nasledovať toho svojho, v úvodzovkách, ja to nemám rád, toto oslovenie, influencera, alebo toho tvorcu digitálneho obsahu na inú sociálnu sieť, kde sú tie pravidlá mäkšie. Do času, kým nestvrdnú, a potom sa určite vyskytne ďalšia sieť. Keď dokázali zablokovať prezidenta Spojených štátov, tak o čom sa tu bavíme, vážení priatelia? O čom sa tu bavíme? Tuto jasne vidíte, kto tomuto svetu vládne. Nie ten, koho si vy zvolíte, ale koho si vy zvolíte, sa týmto môže postaviť. Samozrejme, ja verím, že existujú aj u tvorcov digitálneho obsahu nejaké plány B, plány C. Napríklad v mojom prípade je to platforma Odyssey, kde sa kopírujú všetky videá, ktoré mám na YouTube. No ale málo kto sa to z vás dozvie. Lebo tam video, ktoré má na YouTube, ja neviem, 30-40 tisíc videní, tak na Odyssey má 60, 80, 100. Nezaujímate sa, vážení priatelia. Preto nič neviete a budete za to trpeť. A čo ma ešte viac štve, že s vami budem trpeť aj ja. Takže zaujímajte sa o alternatívy, o zadné vrátka, o možnosti, ako obísť tento systém. Nespoliehajte sa na štát. Štát, ako vidíte, je slabý. A ešte taký detail, to si musím prisadiť, aj keď mnohí so mňou nesúhlasia. Ja razím takúto myšlienku, lebo je tu strašne veľa bublania o tom digitálnom eure. Bože môj, čo tu meditujete nad nejakou fiktívnou záležitosťou, ktorá ani nie je na stole. A odmietame to. Dobre, môžeme odmietať, to je všetko. Ale čo ďalej? Postavíte sa na hlavu, budete kývať ušami? Lebo to je jediná vec, ktorú môžete spraviť. Nikto, teda okrem mňa, ešte žiadneho iného som nepočul a nevidel, dokonca ani tí brutálne pronárodní, ktorí tapetujú celé Slovensko na billboardoch a z ktorých mi už je vážne zle, nepovedali myšlienku, kašlime na debaty o digitálnom eure. Naozaj sa na to vykašlime. Ale poďme si robiť to svoje. Inými slovami, tie kompetencie, ktorých sme sa veľmi lacno zdali, si vezmime naspäť. A v tomto prípade začnime pracovať na slovenskej korune. Kašlime na to, lebo Európska centrálna banka sa nebude pýtať túto 5 miliónového národu v strede Európy, no a vám by sa nepáčilo digitálne euro? No a keď by sme povedali, že nie, tak čo by povedala Európska centrálna banka? No, lenže vy platíte eurom. Vy ste odovzdali svoje rodinné striebro, dá sa povedať, do našich rúk, do našej úschovy. A vy platíte našim eurom, čiže vy budete platiť našim eurom tak, ako vám to napíšeme. A vy sa môžete poskladať. Aj tých 15 poslancov v Europarlamente, ktorí tam budú, sa môžu poskladať. Tým nehovorím, že by s tým mali súhlasiť. Samozrejme, že majú byť proti. Ale nič nezmôžu. Jediné, čo zmôžeme, je, pokiaľ sa to ešte dá, lebo čas beží, tik-tak, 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 začať pracovať na slovenskej korune. A princíp je ten istý, identický. Ak sa vám nepáči, že niekto predáva v reťazci mäso z prasaťa, ktoré precestovalo celú Európu, tak idem k domácemu producentovi. Ak sa vám nepáči banka so svojimi bankovými službami, tak idem k inej banke. Ja som tam spravil po 24 rokoch ako VIP klient Tatra banky. A v živote ma Tatra banka už neuvidí. A som spokojný, roky som spokojný, žiaden problém.
idem proste inde. A tak je to so sociálnymi sieťami, tak je to s bankami, je to s predajňami kvetín, zeleniny, všetkým, kompletne všetkým. Má to len jeden háčik. Netreba byť hnilý. Netreba byť hnilý. A vážení Slováci, prepáčte, že vám to poviem tak rovno. Alebo nie, neprepačujte, je mi to úplne jedno. Ste hnilí meniť svoje návyky. A preto ste tam, kde ste. Ďakujem vám za pozornosť.